Zdravím vás všetkých. V krátkosti prebehneme jednu rýchlu objednávku, kde máme vytvoriť nejaké nočné stolíky v podstate v tomto dizajne. Samozrejme, to umelecké dielo si nevšimajte. To je iba rýchly náčrt, kde máme zakotované hlavné rozmery, a to je 50 na šírku, 50 výška a 35 do hĺbky. Čiže takto nejako by mal vyzerať odčaludnený nočný stolík. Čiže zvolený materiál, chceme, aby to vydržalo nejako dlhšie, čiže nechceme tam kombinovať nejakú drevotriesku, chceme tam zakombinovať nejaký masív spolu s nejakou ohybnou preglejkou. Chceme to nejako celé, aby to bolo aj mäkšie, aj stabilné, aj v podstate aj pekné. Čiže vytvoríme si nejaký takýto základ v nočnom stolíku, kde použijeme ako základ preglejku 15, po stranách vyfrezovanú z jednej z druhej strany ako tvar. Podkladovú dosku takisto dáme preglejku a použijeme cejbu ohybnú preglejku. Samozrejme pospájame to konštrukčnými latami. A všetko vlastne zalepíme purpenovým lepidlom, aby sme dosiahli pekný vlastne efekt aj na spodnej hrane. Necháme si prečnievať spodnú hranu na 2 cm. A následne momentálne to oblečieme do molitánu. Pekne nám molitán skopíruje celý tvar. Čiže pôjdeme pekne s rádiusom vonkajším, prispôsobeným rádiusom aj vnútorným. Poďme do takej zlatej verzie, zlatej farby. Ešte predtým vlastne dáme molitán vlastne z tejto strany a takisto aj z jednej, aj z druhej strany. Tam dáme iba nejaké 0,5 cm molitány, to úplne stačí. Návlek sa bude vlastne formovať z jednej strany, naťahovať a spinkovať zo spodných hrán. Začistenie zo spodných hrán, neviem, či bude nutné alebo nie, uvidíme. Takže takto nejako by mal vyzerať nočný stolík ku posteliam. Takisto vieme vyrobiť na mieru, akýkoľvek. Konkrétne tento model sa pohybuje v cene podľa zvoleného typu látky a rozmerov takisto. Tento bude v cene 220 kus. Ja si myslím, že to bude taká normálna cena celkom na to, aký materiál je tam použitý. Je s tým celkom dosť práce, všetko to vyfrezovať, nahodiť ohybnú preglejku, takže máte tam dlhodobý pokoj, nepoužívam žiadne kartóny navrch ako Poliaci, Číňania a podobne. Čiže to je taký nočný stolík, fakt, že na večné veky, že ho nerozbijete. Postupne potom pridám ďalšie videá na tvorbe, keď sa to vlastne nalepí molitán, orežeme pekne hrany, urobíme predné molitány a následne vám ukážem, čo bude nasledovať, či to budeme dávať ešte do rúna, poradím sa s krajčírkou, ako to ideme šiť a podobne. Takže ešte pekný večer želám. Momentálne sa robia tieto dva kusy. Takže videjko číslo 2. V nočných stolíkoch máme už v podstate pokročilé, máme nahodené molitány, ako som spomínal. Čiže 2 cm molitánky nám pekne kopírujú povrch až po spodnú hranu. A 2 cm molitány išli v T30 50 hustote, čiže sú tvrdé. Keď sa to oblečie, tak ľudne sa môžu na vrch položiť poháre alebo niečo podobné, čiže sa to nerozleje, žiadne sa to nebude ani kývať, ani nič podobne. A bočné hrany sme si olepili len 0,5 cm molitánom kvôli mäkkosti. Takže momentálne sa bude čakať, keď sa ušijú. Natiahne sa na to možno nejaké tenšie rúno a stabil kvôli lepšiemu obliekaniu. Vnútro ešte uvidíme, ako budeme vlastne kryť alebo nebudeme kryť.
To ešte zvážim podľa toho, že ako sa vlastne ušije konkrétny model, či ho budeme musieť nejako priliepať, alebo sa vlastne len ušije celkový poťah a spinkuje vnútri. Takže máme konečné tretie videjko na nočný stolík, ktorý som uvádzal do ponuky. No, takže tu máme v podstate finálnu verziu, kde sa nám podarilo už ušiť aj poťah, aj načaludniť. Nakoniec sme použili ešte vnútorné runo 80 gramové aj bočné runo 80 gramové. Celé sa to oblieklo do stabilu, aby sa to lepšie obliekalo a celý tento návlek v podstate sa z jednej strany obliekol, vyšpanoval a spinkoval zo spodnej hrany. V konečnom dôsledku som sa rozhodol ešte konštrukčne to ešte prehodiť nejako na štelovacie nohy, ak by niekto to mal vlastne napríklad iba na podlahe, na plávajúcej, tak je to v podstate lepšie, že vie si naštelovať pekne rovinu, keďže vieme, že tie podlahy nie všade sú rovné. Ale kľudne môže si ich dať vonku a môže to položiť buď na toto, alebo ešte dodáme k tomu aj nalepovací filc. Čiže spodné časti boli urobené takto a celé komplet zaspinkované, začistené a štelovacie nohy na spodku. Čo sa týka poťahu, poťah je pekne odšitý ešte v podstate aj v týchto bodoch, aby pekne kopíroval povrch, ako vidíte, keď je to otočený takto. A vrchné štepovanie bolo takisto vzorované, vzorové, tam takisto záleží, že aký má klient požiadavky, môže sa štepovať buď rovnakou niťou ako je látka, alebo vzorované napríklad, ak by ste chceli, že budete mať čiernu látku alebo nejakú vzorovanú látku a dá sa potiahnuť bielou niťou. Takže výsledný produkt v podstate tabureta, nočný stolík v hodnote 220 eur, ako som spomínal už v predchádzajúcom videu. Takže dá sa to urobiť akékoľvek látke. Z našej ponuky látok máme v podstate kvantum v ponuke, či už na webovej stránke, alebo u nás na vzorkovni na výrobe. Toto je len časť v podstate látok, ktorými pracujeme. A ďalšie látky, niektoré v podstate máme skladom, kvantum látok máme skladom a ďalšie látky objednávame priamo na mieru podľa kritérií. Čiže pri záujme takisto vieme vypracovať akýkoľvek výšku podľa vás. Toto ide vlastne ku posteli, kde ide zároveň bočnej postele. Ak budete potrebovať vyššiu, hlbšiu alebo celkovo širšiu, vieme vypracovať. Pri tomto modeli je cena 220 eur. Takže v prípade záujmu ma môžete kontaktovať na číselku 0907 819 602 alebo na webovej stránke winmarkus.sk nájdete odkaz na mailik. Takže ešte pekný večer želám a vidíme sa pri ďalších videách.